Každý z nás mal v živote aspoň jedného učiteľa, ktorý nám zmenil pohľad na svet. Dnes vám predstavíme ženu, ktorá pre mnohé z nás nebola len učiteľkou, ale aj inšpiráciou a veľkou oporou. Pripravili sme si rozhovor s pani učiteľkou, ktorá nás sprevádzala našou základnou školou, viacerými projektmi a ktorá nedávno vydala inšpiratívnu a zaujímavú knihu. Dobrovoľne spokojná, tajomstvá učiteľského wellbeingu. Týmto rozhovorom chceme nielen vyjadriť vďaku, ale aj priniesť pozitívnu zmenu do školstva. Chceme otvoriť tému wellbeingu, teda psychickej pohody, ktorá je kľúčová pre všetkých, žiakov aj učiteľov. V čase, keď je vyhorenie, stres a tlak súčasťou bežného dňa v škole, je dôležité vedieť, ako sa starať o seba, hľadať rovnováhu a cítiť sa dobre. Datka Kanaši sa rozhodla pustiť do tohto projektu. A my veríme, že tieto myšlienky si zaslúžia byť vypočuté. Preto ho dnes zdieľame s vami, študentmi, rodičmi, učiteľmi i všetkými, ktorí vedia, že škola môže byť miestom pohody a rastu. Naša dnešná hostka je inšpiratívna, cieľavedomá a výnimočná ľudská bytosť, ktorá zasvetila svoj život vzdelávaniu. Okrem toho, že formovala našu osobnosť, zvládla viesť aj rôzne projekty, kde nám ukázala, že ak sa do niečoho na 100% pustíme, výsledok bude vždy stáť za to. Dámy a páni, pani učiteľka a zároveň autorka knihy Dobrovoľne spokojná. Dobrý deň. O čom je kniha Dobrovoľne spokojná, tajomstvá učiteľského wellbeingu? Tajomstvá učiteľského wellbeingu je vlastne taký súbor techník alebo nástrojov, ako si môže učiteľ pomôcť, alebo je to taký súbor techník a nástrojov, po akej ceste by sa mohol vydať učiteľ, aby naozaj našiel tú vnútornú spokojnosť, ale je tam aj taká trochu možno moja osobná spoveď toho, ako som začínala, alebo ako som bola ja presvedčená o tom, že len keď prídem do práce a tu budem podávať 200% výkon, tak len vtedy budem spokojná alebo šťastná, ale to nie je pravda. My nie sme iba učiteľky, my sme tiež ženy, my sme tiež matky, my sme sestry, kamarátky a my tú spokojnosť musíme cítiť úplne všade. Okay, ďakujem. Čo bol prvý impuls alebo moment, ktorý vás priviedol k myšlienke napísať Dobrovoľne spokojné, alebo bol to nejaký dlhodobý projekt, ktorý ste mali v hlave? Je pravda, že človek ako v úvodzovkách povedané starne alebo dozrieva, tak si začína uvedomovať, že musí pre seba urobiť viac. My nemôžeme byť vždy na poslednom mieste, aj keď my učiteľky to naše posolstvo vnímame tak, že najprv ide všetko pred nami a my sme niekde v samotnom závese. A presne to sa aj stalo, že jednoducho už som cítila, že keď budem takýmto tempom pokračovať ďalej, tak nebudem prínosom ani sama pre seba, ani pre svojich blízkych a v konečnom dôsledku už potom ani v práci. Aké vlastnosti považujete za kľúčové pre silné, sebavedomé a mladé ženy dnes? Jedna je taká, že úplne najkľúčovejšia z najkľúčovejších a to je mať sa rada. Keď sa človek nemá dostatočne rád, tak potom celý ten postoj, aj takéto obetúvávanie sa a dokazovanie stále niekomu niečo, to všetko vyplýva z toho, že my máme vnútorný pocit alebo ten deficit toho, že nie sme dosť dobré alebo nie sme dostatočné. A toto pokiaľ človek nezačne naozaj od malička v sebe pestovať, že ja som tá najdôležitejšia sama pre seba alebo sama v sebe, no tak dovtedy sa budeme rozdávať a ukrajovať všetkým a všade, čo je na druhej strane v poriadku. Vlastne ukrajujeme sami za seba, hej? Čiže my to potom začíname pociťovať zdravotne, alebo psychicky, alebo sme unavení, preťažení. Dnes sa venujete učiteľskému wellbeingu. Myslíte si, že je to dôležitý faktor aj pre žiakov? Absolutne. Určite. Ja urobím všetko preto, aby sa wellbeing na školách začal vyučovať. Pokiaľ sa bude dať od 2. stupňa, už na tom aj pracujeme. A pokiaľ sa bude dať, tak aj od 1. stupňa, lebo ja si myslím, že keď sa v tejto výchove z vnútornej spokojnosti začneme od malička postupne naozaj učiť rôznym tým technikám a tým nástrojom, tak dospelosti nám vyrastú proste vyrovnaní a spokojní ľudia, lebo ja si myslím, že trošku tento svet je taký, alebo aj celé to školstvo veľmi mierne povedané, zle nastavené v tom, že my chceme vychovávať šťastných ľudí.
Ale to je plná blbosť, veď my nemôžeme byť 24/7 šťastní. Hej? To je nedosiahnuteľné, ale spokojný, to už by šlo. Aj v tej diskomfortnej situácii by sme mali byť aspoň spokojní. Je OK nebyť OK. Tak. No, rovno ste nám odpovedali na otázku, že či si viete predstaviť, že wellbeing by sa stal súčasťou výučby, takže kniha hovorí aj o tom, že nie je v poriadku dávať 200% ostatným a sebe len zvyšky. Ako sa dá nájsť tá rovnováha? No, učiť sa. Je to cesta. Učiť sa povedať nie. To by som povedala na začiatok, že to my všetci takto teoreticky ovládame, ako by sme to asi mohli a ako by sme mohli delegovať, povedzme, naše vlastné, ja neviem, povinnosti prenechať niekomu inému a nebrať si všetkého veľa na hlavu, alebo či je to už v súkromnom, alebo aj v tom pracovnom živote, my to všetko teoreticky ovládame, ale v princípe nerobíme, alebo v praxi nerobíme nič preto naozaj. Čo vám pomáha prežiť aj tie náročnejšie dni v škole a spomínate si aj na nejaké vlastné skúsenosti s vyhorením alebo s nejakými momentami, keď ste sa cítili, že to už je veľa, že to už je stop? No neviem, či úplne som sa dostala až na bod vyhorenia, ale áno, myslím si, že by som klamala, keby som povedala, že som sama nestala koľkokrát v kabinete pri okne a nezačala som sa zhlboka párkrát nadýchovať a rozmýšľať minimálne nad tým, že či toto chcem robiť do konca. Do toho dôchodkového veku. A presne tam, čo vám pomáhalo, to je keby prežiť ten náročný deň a že či taký life hack. Tých techník alebo tých nástrojov je naozaj veľa. Môže to byť moment, môže to byť také slnko ako si ty. Tak áno, presne. To sú také tie svetlé body, kedy si pripomenie učiteľka, že ide proti nej napríklad dieťa, ktoré non-stop robí radosť, alebo non-stop. Tak proste ten vzájomný vzťah tam funguje. Máte nejaký moment so žiakmi, na ktorý nikdy nezabudnete? No, ty si absolútne príklad, alebo Julia. Nikdy nezabudnem na našu cestu do Bratislavy. To prasa. Tak. A kopu iných príkladov by som mohla naozaj uvádzať, ale no, to je presne to krásne, keď si to človek pamätá a keď sa na tom dokáže zasmiať. Toto by malo byť naozaj cieľom. Keby ste mali možnosť niečo v našom školstve zmeniť hneď zajtra, že máte čarovný prútik, čo by to bolo? Určite by som pridala predmet buď wellbeing, alebo mentálny coaching, alebo všetko dohromady, pretože ak budeme naozaj pracovať na tom, aby vaša a naša psychika a taká tá emocionálna pohoda, fyzická pohoda, alebo taký ten vzťah k samému k sebe, aby sa začalo rozvíjať, tak si myslím, že toto je veľká cesta. Aký je podľa vás najväčší mýtus o učiteľoch, ktorý by ste chceli vyvrátiť? Najväčší mýtus o učiteľoch úplne presne neviem, ale myslím si, že asi tým, že prišiel Google na svet, tak sme dokázali všetkým, že nevieme všetko. Ani my učiteľky. A máme dokonca na to právo nevedieť všetko, len malo by byť aj OK si to vedieť priznať alebo povedať na rovinu na tej hodine, že toto neviem, ale zistím to. Hej? Že nehrať sa na niečo, že ja to musím vedieť, lebo som učiteľka. No nie, nemusím. Ako vyzerá váš ideálny voľný deň, keď práve neučíte? Ideálny deň, keď neučím? Je to voľný deň. Ideálny deň je, keď cestujem. Napríklad, to je taký fenomén, že to som tiež v sebe objavila len za posledných 10 rokov, alebo možno aj 5. Že nie je to také, že celý život, lebo môj celý život boli moje deti a potom som sa našla tu v mojej profesii. A s malými deťmi to teda nebol žiaden ideál do začiatku cestovať, takže našla som to naozaj až teraz, v tomto veku. A musím povedať, že to je presne to, čo potom človeku dodáva energiu alebo takú chuť znovu niečo objaviť alebo žiť, lebo vo svete nájdete kopu inšpirácií. To bolo pekné. Máte nejaký vzor, ktorý vás inšpiruje v živote?
Ťažko povedať. Teraz za posledné obdobie som si našla v Montessori takú obľubu. Nikdy som neinklinovala k nej, ale už chápem, čo jej myšlienkou chcela povedať. Vlastne podstatou Montessori je, ja ti pomôžem, ako si máš ty poradiť. Že vás nevedia. Takže ona mi tak celkom naozaj teraz dáva zmysel. A nakoniec, čo by ste odkázali svojim žiakom, ktorí vás vnímali ako vzor? Že ich milujem. A tam sa nedá nič napovedať. Každý žiak proste je výnimočná osobnosť a každý je úplne iný. Aj my sme iní. Učitelia v 30-ke, v 40-ke, v 50-ke, v 120-ke. Je to tak, že aj my sa meníme, dozrievame, niekomu ubúda viac tej energie, niekomu zase síl, niekomu toho chcenia učiť. V konečnom dôsledku si myslím, že keď sme si túto profesiu vybrali a z nejakých príčin v nej aj dosť dlho zotrvali, tak asi je to preto, že je to najmä tu. A na záver si môžeme dať takú hypotetickú otázku. Kebyže nie ste učiteľka, čo ste? Kebyže nie som učiteľka, tak by som momentálne, alebo... Tak. No, momentálne. Ja mám pár tipov. Podľa mňa by si bola maliarka. Chcela som byť maliarka, áno, ale možno nie na Slovensku. Viem si predstaviť byť maliarka niekde vo Francúzsku alebo niekde v tých krajinách, kde naozaj maliarom je vytvorené to podnebie, alebo teda umelcom. Ale v súčasnosti, keby som nebola, asi by som bola učiteľka, ale možno by som vymenila deti alebo žiakov za dospelých. A možno to k tomu aj smeruje, že vlastne preto som aj založila spoločnosť Inšpiratórium, aby som ďalej pokračovala v tej ceste vzdelávať, ale nie deti, ale dospelých. Teda ďakujem veľmi pekne za rozhovor a učíme sa s vami Ester a naša pani učiteľka Natka. Ja ďakujem vám. Dovidenia.